Takže jako prvý sa vám predstavím slávneho bojovníka Abu Pekného. Rodu Aba, ktorý je vrchným veliteľom vojsk Matúša Čáka. Ďalší tu bude bojovať talianský pán Lord Alfonso de Pescari z doprovodu Karola Roberta z Anžu. A ako posledný sa predstaví pán Jakub Zošintavec, vrchný bojovník Matúša Čáka, jeho zástavník v každom boji. Potles. Páni turnajníci, urození páni rytieri, prisahajte pri páne Márii a svetom Jurajovi, že sa budete byť čestne, bez osobných sporov a zámerne preliete krv a budete dodržovať turnajové regule a uznáte nad sebou súd zvolených sudcov a týchto krásnych dám. Prisahajte? Prisahám. Výborné páni, takže sa môžeme Možná náš turnaj začať. To bola hlava podľa mňa. Hlava na ramene. Kurva, zlomil meč. Výťazom súboja sa stáva pán Alfons. Pripravení páni? Pripravení. Môžete začať. Oh!
Thank you.